vás. Takže čus budu vítat Groli u 9. dielu zo singlu a dneska si postavíme Enderman farmu. Tuto som si to už naznačil, že koľko budú padať a teraz už, no toto už mám všetko pripravené, aj česty a ideme sa vrhnúť do stávania, nie? No a potom keď to dostávame, tak už budeme mať konečne, hádam, Ender Perly. Tuto to nejde. Počkejte, to je tak, tuto takto. A ideme stavať ďalej, nie? Tak sa poďme vrhnúť do toho stávania. Šupdup. Tak, teraz nelaguj. Sičak. Video settings radšej dám tiny. No to radšej. Teraz mi to už hádam nebude lagovať. Potom. Jaj, práve teraz som dostával aj Enderman farmu na jednom serveri. Takže neviem, čo by som vám teraz vyprával. Bože. Kokos, to čo je za lagy? Počkajte. Video settings. To balanced. Fast, fancy, fast. Čo je toto? Neviem. Kokos, ono to laguje. No, toto si radšej preháňam, lebo som takto zvyknutý. Tak, toto budeme stavať zatiaľ len prstence v tej prvej časti, lebo to bude rozdelené na časti. Toto stávanie tejto Enderman farmy. More, čo je to s tými lagami? Počkajte, koľko mám video? Je 72%. No super, v pohode. Čiže na 2 prstence spotrebujem celý stack, hej? Fúha. More! Krista, čo je s tými ponďanými lagami? Ježiši! Nie. No prdele. Počkajte, kúpim koľko má render, je 84%. No, to je v pohode. Konečne. Nie, však musím ísť sem. Ježiš, ja som retard. Áno, ja viem, že som retard. Nemusíte mi to pripomínať. Čo to s tými s prepáčením jebnutými lagami. Tak. A toto čo je? No, počkajte, stopnem nahrávať. No dobre, takže ja som späť a už mi to nelaguje až tak moc. No, už je to v pohode. Trošku som to tu v Minecrafte prenadstavil a urobil som ešte ďalšie 2 prstence. Tak. No, hej. Tak, teraz ideme sem. A na tento prstenec ideme. Dobre, Groli, si epický. Už sú také menšie lagy. Počkajte. Takže možno to už teraz bude lepšie. More. Tak nie, sorry. No asi to už bude aj lepšie teraz. No hej, to je oveľa lepšie už.
Viete, lebo ja som mal zapnutých asi 7 programov naraz. No a tak preto to lagovalo. Sorry. A zase budem musieť ostrihávať. Neviem, čo sa stalo s tými lagami. Predĺžil som to? To čo je? A nelaguj. Sorry, ešte sa to občas lagne. Za to sa omlúvam predom. Aj teraz sa to laglo. Ne? Nie, tu sú. Tak. Sorry, trošičku sa to ešte laguje. Ale len trošičku. Teraz mám už len dva tie. No, 3 teda. Minecraft, Fraps a ešte upload videa. Nič viac, nič nemám otvorené. Takže to hádam bude teraz v pohode. Ale občas sa to lagne. No, za to sa predom omlúvam. No omlúvam sa za to, že sú také posraté lagy. Tak. A teraz mi to už bude vychádzať. More. Kokos. Nemôžem mať zapnutých 7 programov naraz, omg. Ešte aj teraz sa mi to trošičku laguje. Len trošičku. Fraps, nerob. Počkajte. Dobre. Počkajte, kúknem, koľko máme FPS. Dobre, 6 FPS, to je v pohode, strašne. No bravo, ešte lepšie. No... Nemôžem sa moc hýbať. Do prdele! OMG. Čo je do prdele s tými poonďanými lagami, kokos? More. Tak, už to je lepšie, hádam. Tak. Čo je to s tými poonďanými lagami? Sorry. Krista. Ja to serem jednoducho. Serem. Asi. Kokos. Poonďané lage. Krista. Neodporúčam hrať s takýmito lagami. Laguje sa nahrávanie. Ja to nejak skúsim ešte opraviť. Tak. No dobre, som tu znova a ja som reštartoval Minecraft a hádam to pomôže. Tak, môžeme stavať ďalej a zase to budem musieť celé zostrihávať. Nie, toto ma nebaví. Toto ostrihávanie a také hovadiny. Potom ešte to musím vyrenderovať. To bude také, ach. Ale však je teraz už povedia, som na kompe od rána. Od nejakej, čo ja viem, od 10. som na kompe. No. O 9. som na kompe až doteraz. Čo je 5:30 večer, po obede. Jaj.
Tak. A budeme si muset ísť ešte tuto dole po nejaké sleby. To si nevšimajte, ani toto. To je len pre núdzovú situáciu, keby sa mi náhodou minuli pistony. Tuto mám ďalšie sleby. Tak. To je dobré. Môžeme ísť ďalej stavať, čiže... Ale nemusel som si brať asi toľko slebov, či? Ale však budem potrebovať síce. No to je jeden... No. Ne? No tak. Skvelé. Za chvíľku sa No už sa za chvíľku dostaneme tam, odkiaľ majú tí endermeni padať, takže potom už začína tá ťažšia časť a to pistony. To bude o dosť ťažšie. Ale však to zvládnem ľavou zadnou. Dneska urobíme asi len tieto prstence a v ďalšom dieli, čiže v 10. urobíme tie už pistony. Lebo už teraz začnem s pistonami. Ja neviem, to mi je jedno. Tak, šup. Už len celé 4 tie... No 4 ešte tieto prstence? Nie. Toto je tretí. No, toto je... More. Lagy. Nelaguj sa, Minecraft. Minecraft! Nelag. More, ono to strašne laguje. Krista. To sa nedá ani stavať tú poondernú endfarmu. Už mám na tú enderman farmu dneska nervy. Dneska som už staval 3. Ach. Krista. More, čo je to s tými poondanými lagami? Kriste pane. To zaskočím. Tak, teraz si zase vystúpime hore a začneme stavať. No, teraz je to už v pohode. 90 fps. To je v pohode. Niekedy mávam aj 200. Ale neviem, čo je to teraz s tými lagami. To mi nikdy nerobilo, keď som nahrával. No to je jedno. Tak. Teraz sem, takto. Tak. Zase. Či? No to je jedno. A nelaguj. Fičaku. Tak. Teraz môžeme zase vyliesť sem hore. A robiť ďalší prstenec. Tak. A ešte som vám zabudol povedať, že tá endfarma musí byť najmenej 150 blokov od toho ostrova, kde je to. To si musíte presne vypočítať. Inak by vám nefungovala endfarma. Takže tak. Tak a teraz si už len tuto vystúpime. Nie. Ja som chcel ísť sem, na to posledné. No a teraz tá ťažšia časť. Tak. Tak, teraz zase tuto. Teraz zase tuto. Teraz zase tuto. Teraz zase tuto. Tuto. Nebudem to radšej komentovať. A sústredím sa radšej do toho stávania tej endfarmy.
Ty kráso. Sorry vtedy za tie lagy. No teraz zase dám preč celý stack. To som celý ja. A môžem ísť zase sem. A tuto na tieto bloky. Ne, more. Na tieto bloky, čo teraz stavajú, no tak tam prídu tlačítka. Aby sa nerozrastli ďalej tie liany. More to nedočiahne. Som zvyknutý to robiť s kreatívom. Tak. Tak, teraz sem. Teraz si šikovno preskočíme. Tuto už nie. Tuto. A tuto takto. Tak. Tak. A teraz ide už tá ťažšia časť. Takže zoberieme si tie bloky. Tuto odložím už tie stone slaby. Budeme potom na design cestičiek. Tak, zoberieme si endstone. Zatiaľ takto to mi stačí. Tuto. Redstone. Počkajte. Tuto si to takto rozdelím. Ešte toto takto. Dobre. Teraz vyniče toto. A zoberieme si ešte tripwire hooky. Teraz toto. 9 stakov. A ešte pistony. Tak, super. Máme plný inventár. Zase. Ako vždycky. Nie, tie sleby ešte budem potrebovať. Takže tieto pistony odložím. A tuto. Sleby. Tak, super. A ideme zase sem hore. Bla bla bla, bla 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 bla. Toto je také nezáživné kokos. Aspoň podľa mňa. A ideme, dobre, ninja som ninja, epic. Tak, teraz si zoberieme tlačítka. Lebo nie som si istý, že koľko ich budeme potrebovať. Tak. A teraz si preskočím šikovno sem. Nie. Sleby. Tak, tuto budú takto sleby. A tuto pôjdeme dávať už tie liany. Potom si aj nadizajnujeme tú cestičku. No, ten 11. diel bude taký dizajnový, ako robenie cestičiek a tak. A potom 12. pôjdeme asi niekam do nejakej jaskyne. A ešte som vám zabudol povedať, že to všetky súrky som si naťažil, že som hľadal jaskyne a tam som si ťažil. Preskúmal som ich najmenej 15 jaskyň, ktoré boli dosť rozvetvené. Našiel som tam aj pár dia, ale to som tam radšej nehal. Ale však to je jedno. More, čo to je? Tak, 1, 2, ešte jedno takto. Tak. Skvelé. Tak, toto je taká nuda stávanie tej end trapky. Tak, a teraz si zoberieme viniče. A budeme ich takto pokladať.
Idem radšej na druhú stranu a ty sa už nelaguj. Prosím ťa. Prosím ťa, nelaguj sa, nelaguj. Keď práve stávam end farmu. Tak, ďakujem. Ale stále to není bohujaké. No to máme už aj cestičku našu. Takže sme presne. Skoro presne. Tak. Tuto. Opatrno. Tak, skvelé. Konečne sa budem môcť sportovať. Super. More, nech sa to nelaguje. 22 FPS. To sa asi prispôsobujú tie FPS-ky ku Minecraftovým. No tak toto nám určite nevíde. Tak. Skviala. Ešte, že som si zobral viac tých lian a budeme už začať stavať tie spavnovacie okruhy, kde sa budú spavnovať tí čierne cigáni. Ha ha ha. Tak toto potom môžeme zbúrať. Pistony. Tak, dobre, haha. Som dobrý, nezranilo ma to. Tak, toto. Teraz ešte toto si odložíme sem. A ideme pistony. Tak. Redstone máme, bloky máme, ešte si zoberiem. Tak, super. Dobre, tuto je taká pomocná truhla. Keby sa mi náhodou minuli pistony, tak si ich môžem zase dorobiť. No. Ale ja neviem, čo by som vám vyprával, mogli zase. To je epické. Ale teraz budem stávať túto end farmu v Peacefulu, aby mi sem neliezli žiadni endermeni. Tak. Vykopeme. Skvelé. A teraz pokračujeme. No, radšej to urobím takto. Tak, ale nechcel by som teraz spadnúť z tejto výšky. To fakt už nie. Lebo toto sa mi raz podarilo, keď som stával end farmu. Tak. A teraz ideme zase. Tento prvý spavnovací okruh je taký najhorší podľa mňa. Lebo musím to... No, viete, čo chcem povedať. Tak teraz si sa naskladáme pistony. Ale ešte, že mám tuto ten... Ty kokos. Takže nemám. Toto som neporiel. Kokos, zase potrebujem tie sleby. Ja ich stále budem potrebovať. Juhu, padáme. Ty kráso. Odložíme tuto tie bloky. Tak, potom si ich prídem zobrať v pohode. Nelaguj. Tak. Teraz toto si dáme sem. Ale zeme zase hore. Ak neprestanú to lagy. Dobre, už je to v pohodičke. Ako tak. No neviem, ale neviem. Neviem. Potom to všetko dorobím, ale až keď si
Hento. O prdele. Tak. Skvelé. Teraz sem toto. Toto ide sem. Tento prvý okruh je podľa mňa ten taký najhorší. Tak, teraz takto. A ešte toto takto na druhej strane. Tak, počkať, teraz sa tam nedostanem. Takto, skvelé. A teraz... Toto som trošku nedomyslel. Nepadaj, nepadaj. Tak. Toto je také zložitejšie. Tak, daj mi. Tak, teraz takto. Skvelé. Teraz tripwire hooky. Ale na druhej strane to bude asi problematickejšie. No tak, skvelé. Tuto si hodím blok. Tuto si hodím takto. Tuto zase takto. Prdele. Ono to nespadlo, super. Hehe. Som epický, haha. Tak, teraz dáme na to pistony blok. Aby tam išiel signál. Tak to presne nie. Tak. A takto isto aj na druhej strane. Takže tu si vylezeme. Tak, šup. Toto je už také trošičku horšie. Problematické to je. Aha. Tak teraz redstone. Je sem. Tak, skvelé. Teraz toto isté na druhej strane. Redstone, zase. Tak. A teraz pôjdu stringy. Tak, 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 tak. Tak, no skvelé, celkovo sa nám to teraz už darí, nie? Čo myslíte? No, počkať. Dobre, funguje. Tak, dobre. Funguje to skvelo. No, zaraz na druhú stranu. Zase odkopeme. Tak. Tuto. Teraz sem. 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 Tak, skvelé. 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 A ešte lepšie. Tak. Prvý spavnovací okruh máme hotový. Takže, počkať, ešte to preruším. Tak. A tuto to vrátim. Dobre, funguje. Tak, a teraz môžeme začať dávať takto bloky na tie stringy. Tak, a potom aj na redstone dáme bloky. Toto je ako keby taký tutoriál. I keď je to let's play. Do prdele. Tak, skvelé. Podarilo sa mi to.
Tak, teraz si ešte toto tu zoberiem. Toto zase odkopem a tuto si dám. Super. A začíname zase staviať. A takto pokračujeme až po úroveň 128, čiže úplne hentam hore. V kreatíve by som to už mal za chvíľku postavené, teraz by som už bol asi v polke, podľa mňa. Tak, ale takto je to väčšia prča podľa mňa. A teraz zase pistony. No a teraz... hlavne nespadnúť. Ale hádam by som to prežil. A teraz už len stačí toto urobiť, teraz toto. Teraz tuto takto, nie takto. A nevadí ten slep. A takto, aby sa nám tu nespavnovali endermeni. A teraz zase takto. Teraz takto a teraz to už bude oveľa ľahšie. Tak, a tuto to isté. Tak, počkajte. Nie. A toto tu už môžeme odbúrať. Takže vylezem si hore teraz. A pôjdeme to búrať. A takto už len idete až úplne hore. Až po tú úroveň 128. Tak za chvíľku sme tam. Na tej úrovni. Tak, už sme tu. Počkajte. Až teraz. Tu budeme. A toto tu odkopem teraz. A teraz toto tiež. A toto tiež. A toto tiež. A kopeme dole. Tak. Asi všetko od Láňa. A to je jedno. Dobre. Čiže bude mi to určite fungovať. Aspoň podľa mňa. Ale potom by som musel doopravovať celé tie prstence a to a také tie hovadiny. Už ak poznáte to. Tu dáme ešte slep. Tak je. Toto tu ešte takto odkopem, aby som sa sem dostal. A teraz takto. A toto dáme sem. A teraz už ideme normálne robiť. Tak. Tak a je to tu skvelé. Tak teraz zase sem a teraz to už bude oveľa, ale oveľa ľahšie. Lebo už máme ten prvý spawnovací okruh a môžeme sa sem už konečne dostať. Tak. Teraz si zase sem pomôžeme. A tuto si takto zase urobíme taký pomocný blok. Dáme tam tripwire hook. Tuto zase to isté. A dáme sem zase tripwire hook. Teraz dáme na pistony zase bloky. A ten postup už celý poznáte, tak nebudem vás asi zdržovať, alebo či. No to je jedno. Tak, skvelé. Tak, potom. Tuto dáme tripwire hook, tuto tiež. A teraz ešte sem dáme bloky. A dávame stringy. Tak. Toto môžem vypnúť. Tak. Skvelé. Super, teraz sa zase sem môžem dostať pohodlne. Aby ma to nestiahlo. A to už bude len také normálne. Ako ste mohli vidieť už aj u toho prvého. Tak toto isté bude aj tu. U toho prvého poschodia, kde sa budú už spavnovať. Tak a teraz už to máme už aj zapojené.
A teraz 100 bloky. Tak. A nie. Počkajte, budem potrebovať ender perly. Nie. Tak, poď ku mne. Super. Ja, tak, super, poď ku mne. Aj ty poď ku mne, teba tam naspäť dám string. Počkajte. Prepnem si do kreatívu. Gamemod 1. Tak, aby som mohol sem už vyliesť. A teraz nulku, toto, takto a teraz takto. Tak, super. A môžeme ďalej robiť, nie? Radšej si budem dávať väčší pozor. Tak, aby som sa tam dole nestrepal. Ako sa mi to už raz stalo. Ale na serveri. Ja som stával len trapku na serveri a bez kreatívu a ja som sa tam strepal. A zhebol som. Ale som nemal ani feather falling. No však to je teraz už nepodstatné. Teraz je podstatná Enderman farma. Tak, skvelé. Teraz tieto bloky, aby sa tu nespavnovali. Tak, skvelé. A môžeme pokladať ďalšie pistony. Aha. Tak, pistony, druhé. Počkajte, len ešte tuto. Tuto si to dám. To budem musieť robiť stále. Tak, skvelé. Ostatok už je jednoduchý. No a však to už ste videli, ten ostatok nie. Však hej, síce. No tak, asi v tom 11. či 10. Nie, toto je 9. diel. Tak v 10. dieli si dokončíme túto Enderman farmu a pre dnešok toho tu bolo dosť asi. Tohoto tu. Počkajte, len ešte toto poschodie dokončím. Nie. Groli, nie, nemôžeš. To je fujto. Tak, posledný stack endstoneu. Ale však potom si ešte pôjdem dole zobrať. No ale mal som tu nechať ten rebrík. Nevadí, spravím si. To mi nerobí problém. More! Grolino, no. Tak, teraz redstone. Ako ja neviem moc dobre robiť s redstoneom, ale aspoň viem robiť tú Enderman farmu. To je najpodstatnejšie, podľa mňa. Tak, super, teraz zase. Tak. Teraz tuto tripwire hooky. A tuto tiež. A toto isté je na druhej strane. Tak, skvelé. A dokončím toto poschodie a ukončím to. No. Tak, super. A teraz zase tripwire hooky. Tak. A môžem pokladať stringy. Tak. Skvelé. Super. Tak, ďalší stack stringov si zoberiem. Tak, teraz si toto preskočím. Skvelé. A dorobím toto posledné poschodie a... No nie posledné, ale dorobím toto poschodie a ukončím to. Tuto ty string, čo tu robíš? Aha, asi som ťa dal na... No, toto sa môže stať, keď
ideme musieť zase ísť do game modu. Game mode 1. Skvelé. Zas 0. Zase toto. Tak, a teraz ste už mohli aj vidieť ten moje meno, lebo vtedy som sa pomril, lebo hneď v tom prvom, jak sa to volá, aj dieli, keď som začínal hrať Minecraft, no nie začínal hrať, ale ja už som ho hral asi, no 3. rok, nie 2. No 2. rok som to začal hrať a to bolo také, ako že začínam prvýkrát robiť let's playe. Nie ako, že začínam prvýkrát hrať Minecraft, bože. To by zvedel aj každý dement. Ty kokos, nemáme už. Tak, toto tu dorobím a ukončím to tak. Čaute a uvidíme sa v ďalšieho dielu. Čus.